sa k Pánovi. Pane, zmiluj sa. Vládca, Pane Bože našich otcov, tým, čo boli v Noémovom choráve, poslal si holubicu, ktorá mala v zobáku olivovú ratolesť, znamenie zmierenia, záchrany z potopy. A tak si v predobraze naznačil tajomstvo milosti, daroval si nám plod olivy na naplnenie tvojich svätých tajomstiev, a takto si tých, čo boli pod zákonom, naplnil svätým duchom. A tých, čo sú pod milosťou, robíš dokonalými, ty sám požehnaj mocou, pôsobením a zostúpením tvojho svätého ducha, aj tento olej, aby slúžil na pomazanie neporušiteľnosti, ako bez spravodlivosti na obnovenie duše i tela, na odvrátenie každého pôsobenia diabla a na zničenie každého zla pre tých, ktorí sa ním s vierou mážu, alebo z neho požívajú, na slávu tvoju i tvojho jednorodeného syna i tvojho presvetého, dobrého a životodárneho ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Ár si ty, Aleluja, kráľov kráľ si ty. Aleluja, kráľov kráľ si ty. Požehnaný Boh, ktorý osvecuje a posvecuje každého človeka, prichádzajúceho na svet teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Na tento olej sme zvolávali moc Svätého Ducha, aby cez tento olej a pomazanie, ktoré teraz príjmeš, ťa Pán Boh pripravil na to, aby si sa potom po tomto pomazaní stala jeho dieťaťom. Lebo po tomto pomazaní budeš rovno pokrstená a svetou vodou, krstnou vodou, Pán Ježiš ti zminie všetky hriechy, očistí srdce a budeš Božou princeznou. Takže budeme ťa teraz pomazávať. Pomazáva sa Božia služobníčka Helena olejom radosti. V mene Otca i Syna i Svätého Ducha, aby sa jej rozum otváral na pochopenie a prijatie tajomstiev Kristovej viery a na poznanie jeho pravdy teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Na uzdravenie duše i tela a na to, aby milovala Pána Boha celým svojim srdcom, celou svojou dušou, celou svojou mysľou a svojho blížneho, ako seba samú. Aby ochotne zobrala na seba príjemné Kristovo jarmo, radosne niesla jeho ľahké bremeno a chránila sa všetkých telesných žiadostivostí, aby jej sluch slúžil na počúvanie viery a príjmanie hlasu božského evanjelia, aby nepoškodnene zdvíhala svoje ruky k svätyni, aby v každom čase konala spravodlivo a dobrorečila Pánovi. Aby kráčala v šľapajách Kristových prikázaní. To posledné pomazanie cítila si aj na koži. Prešlo to cez to. Hej, aby má to byť na koži. Dobre. Aby som mal isté. Dobre. Helenka, takže teraz príjmeš krst. Príjmi tu na vyššie. Dopredu. Môžeme poprosiť krstného ocka, aby asi v takej výške držal krstnú vodu. A Helenka, tak potrebujeme, aby ti táto krstná voda stekala po čele. Takže potrebujeme... Ešte áno. Takže potrebujeme, aby si sa... Lepšie, keď prídete z tejto strany. A potrebujeme, aby si sa z tejto strany pošiel. Tak. Poďte z tejto strany, počkáme. Môžeme to držať. Áno.
krstí sa Božia služobníčka Helena v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Krstnú košieľku. Si Božia princezna. Oblieka sa Božia služobníčka Helena do rúcha spravodlivosti v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Krstná sviečka. Veľmi milosrdný Kriste Bože náš, Ty sa svetlom ako rúchom odievaš, aj mňa svetlým rúchom obdaruj. Ide túto sviečku krstní rodičia. A nie, ty už môžeš ty za seba. Kalenka. Príjmi túto horiacu sviecu a po celý svoj život sa usiluj o svoje prežiarenie svetlom viery a dobrých skutkov, aby si mohla, keď príde Pán, radostne mu výjsť v ústrety so všetkými svätými bez prekážok vstúpiť do paláca jeho nebeskej slávy a kráľovať s ním na nekonečné veky. Amen. Môžeme spokojť. Pán Ježiš ťa pokrstil. Krstnú košielku. To zdáme aj krstnú sviečku rodičom. A Pán Ježiš nechce len ťa pokrstiť, ale chce ti teraz dať dary Svätého Ducha cez míropomazanie, cez birmoku. Čiže pokračujeme ďalej, dobre? Dobre. Požehnaj kráľovstvo Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Tým si daroval blažené očistenie vo svätej vode a boské posvetenie v životodárnom pomazaní. A teraz si sa rozhodol znovu zrodiť skrze vodu a ducha svoju novoosvietenú služobníčku Helenu a daroval si jej odpustenie dobrovoľných i nedobrovoľných hriechov. Ty sám vládca, dobrotivý kráľ všetkého, daruje aj pečať daru tvojho svätého, všemocného a poklonami uctievaného ducha i účasť na svetom tele a drahocennej krvi tvojho Krista. Zachovajú v tvojom posvetení, upevni ju v pravej viere, vyslobod zlého i všetkých jeho počínaní. Stráž svojho Spasiteľov bázňou, je dušu v čistote a spravodlivosti, aby ti bola milá každým svojim skutkom i slovom, a tak sa stala cez Synu i Svätému Duchu, teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Teraz príjmeš dary Svätého Ducha cez tento olej, ktorý posvetil biskup. Pečať daru Svätého Ducha. Amen. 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 A potrebujeme nohy teraz, aby boli odhávané. Ešte na nôžky. Daru Svätého Ducha. Amen. Pečať daru Svätého Ducha.
Amen. Krista ste si obliekli. Aleluja, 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 ktorí ste v Krista pokrstení. Krista ste si obliekli. Aleluja, aleluja, aleluja. Vnímajme pokoj všetkým, pre múdrosť vnímajme. Pane moje osvietenie a môj Spasiteľ, koho sa bude báť, koho sa bude báť. Pán je ochranca môjho života, pred kým sa budem strachovať. Pán je moje osvietenie a môj Spasiteľ, koho sa bude báť, koho sa bude báť. Pán je moje